Zuzka, gratulujeme ti k víťazstvu po dlhých časoch, dá sa povedať. Ako to prežívaš, taký návrat naspäť? Tak som rada, lebo tie súboje neboli až také ľahké a hrala som dobre. Takže som rada. Formát Jamkovky ti vyhovuje? Ťažko povedať, záleží od toho, jak človek hrá a vlastne, jak sa to celé zomelie proste zrovna s tým, s kým hrá. Neviem. Nemôžem povedať, že by si mala radšej ako rany. A vedela, alebo mohla by si povedať také niečo, že keď hráš na rany, tak si predsa len trochu viac pod tlakom, keď sa ti to tak vypočítava, ako keď hráš proti svojmu superovi priamo v ten moment? Práve, že keď hrám na rany, tak sa to tak nejak však nevadí, že na druhej jamke môžeš lepšie a tak to sa vlastne stále sústredím na toho druhého, ale tým, že som hrala lepšie, tak vlastne nejak som možno, že určovala to tempo, alebo teda ten vývoj toho zápasu tak nebola som až tak pod tlakom obidva zápasy. Dnes si hrala naozaj perfektný golf, čo som mal vidieť, pár tvojich rán, čím to je? Zmenila si niečo v tréningu, alebo proste iba prax neustále dokola? Tak menila som aj švih a ono to proste niekedy to tak, že to vyjde, hej, a keď sa človek verí a začne ma to, ja som ich ale až tak moc nemala rada, lebo som hnila zahrať a teraz som tak nejak lepšie ich zahrala, tak neviem, proste som začala mať tie jamky rada a keď ma človek hrá, tak už to aj ide. Keď na 14-ke Natália zahrala birdie, vlastne vyhrala jamku, tak na čo si vtedy myslela? Nemyslela si také, že Kejlu, že musím ísť na 15, lebo na to som už nechcela ísť. Ale tam som našťastie dala birdie tak už to skončilo. Tak už mi stačilo len skvérovať, no a už som sa len spoliehala, že Natália nechytí tie dlhogánske paty, ktoré ona vie dať, tak už to dopadlo dobre. Jasné. Na budúci rok plánuješ vyhrať aj rany konečne? No tak plány sú fajn, ale tak dúfam, že to vyjde. Tak, Juro, máš majstrovské double, gratulujem ti k tomu, je to určite veľmi dobrý úspech. Minulý rok si sa taktiež stal majstrom na jamky, čiže si obhájil. Vyhovuje ti jamkovka? Čo ja viem, to je v sezóne, pred 3-4 rokmi mi to nevyhovovalo vôbec. Aj som skončil kvalifikácii prvý, ale ma vyhodili hneď v prvom kole, 16. hráč, pán Frolo. A nemal som nejaké šťastie, ale teraz, zase 2 roky som teraz vyhral po sebe, neviem čím to je. Vyzeral tie tvoje súboje v zásade až do konca, ty si sa ani nedostal na 16. jamku počas celej jamkovky. Nie, nedostal, nie. Z teba sával rešpekt na ihrisku. Čím to? Ani nie, že ja som sa napríklad, keď som šiel s Martinom Ťavodom, tak som sa ho nie že bál, ale ja som mal voči nemu rešpekt, lebo som vedel, že on dobre hrá. On nepokazí odpal, nepokazí druhú ranu do greenu. U ňom sa to rozhoduje iba o patoch. No ale dneska mu tá hra nešla až tak dobre, pokazil jamky 4, 5, 6, kde ja som z toho vyťažil. A už som to držal. Ja som zahral na 10-ke som zahral Berdíka, ktorý mi pomohol. A som to udržal, tej 15-ku som ešte vyhral a už som to vyhral celkovo. Alebo nebol to ľahký súboj, bol to veľmi náročný súboj s ním. Čo vidíš najväčší rozdiel medzi jamkami a ranami? Medzi turnajom na jamky a na rany? Treba si hrať hlavne, hej, niektorí hrajú tak, že idú, že hraje ako napríklad Pišta Pálnik, ja to neuznávam, čo on hovorí, že jamkovka, tak idem riskovať a hrať driver všade, alebo ja neviem čo. Treba hrať si svoju hru ako kvalifikácii, zobrať napríklad trojku drievko, na green, 2 paty a čakať, neurobiť žiadnu chybu. Jamkovke treba urobiť čo najmenej chyb. Čiže nie je to o tej agresívnej hre? Nie, na niektorých jamkách možno, hej, napríklad na pár peťkách druhú do greenu tiež idem ja agresívne, hej, tlačím sa s tým drevom na green, ale to nie je až taká riskantná rana. Tento rok sa ti celkom darí golfovo, dalo by sa povedať, že lepšie ako minulý. Čo ešte máš v pláne, alebo kam ďalej ideš golfovať? Tohto roku už asi ešte sa chystáme hrať do Skalici, neviem či pôjdem, lebo už mám Švédsko, Česko, tento turnaj v rade, mám dosť, potrebujem si trošku oddychnúť. A ďalšie možno, že budú majstrovstvá klubov, kde sa chystáme vyhrať a tým pádom, ak vyhráme, tak sa nominujeme do Turecka na majstrovstve Európy tímov a to bude akurát tak môj posledný turnaj a sezóna 2011 skončí.